Levocká nemocnica hospodárila v minulom roku s takmer 1,5 miliónovým ziskom. Túto i ďalšie informácie obsahovala správa o hospodárení nemocnice AG Levoča predložená poslancom na júnovom mestskom zastupiteľstve. Mestu Levoča ako menšinovému akcionárovi tejto spoločnosti ju každoročne predkladá vedenie nemocnice. Keďže riaditeľ nemocnice sa tohto zasadnutia mestského zastupiteľstva z pracovných dôvodov nemohol zúčastniť, správu predkladal primátor mesta. Pán riaditeľ, majú poradu dneska riaditeľia nemocnic Agelu, ma požiadal, aby som predniesol ja správu. Zisk nemocnice za rok 2022 bol po zdanení presne 1 452 085 eur, čo je oproti roku 2021 zlepšenie o 318 710 eur. Celkové výnosy dosiahli výšku takmer 25,5 milióna eur, čo bolo o 2,2 milióna eur viac než rok predtým. V ekonomickej oblasti tie hospodárske výsledky už štandardne sú za posledných 5, 6, 7, 8 rokov v takomto ponímaní, ako je to tu uvedené. To znamená, že sú kladné hospodárske výsledky. Ako uvádza správa o hospodárení, v personálnej oblasti došlo počas roka 2022 k ukončeniu pracovného pomeru 74 zamestnancov a 69 osôb pracujúcich na základe dohôd o výkone pracovnej činnosti. Zároveň tak bolo prijatých 143 nových pracovníkov, z toho 85 na trvalý pracovný pomer a 58 v zmysle dohody o výkone pracovnej činnosti. Počas leta 2022 bolo na pozíciu sekundárnych lekárov prijatých 9 absolventov medicíny. Taktiež došlo k zmene na pozícii primára interného oddelenia od 1.12.2022 a primára OIM od 1.4.2022. V súčasnom období je personálna situácia v nemocnici silne stabilná. Očakáva sa prijatie absolventa na oddelenie všeobecnej a úrazovej chirurgie a dvoch lekárov na psychiatrické oddelenie. Zo 6 ukrajinských lekárov, ktorí boli v minulom roku prijatí na pozíciu podporného pracovníka v zdravotníctve, sú toho času 4 zamestnaní ako plnohodnotní lekári po ukončení ich nostrifikačného procesu. Problém je ten, že mnoho lekárok je na materskej dovolenke, mnohé lekárky sú v rámci rezidentského štúdia, to znamená, že sú tu len na obmedzený čas, ktorý je v rámci detského a interného oddelenia, čo môže spôsobiť do budúcnosti im odchodom nejaké problémy. V rámci tohto bodu sa na júnovom mestskom zastupiteľstve hovorilo aj o chirurgickom oddelení. Určite ste počuli nejaké šumy o chirurgickom oddelení v poslednom dobu a ja otvorene k tomu poviem aj svoj názor. Chirurgické oddelenie ako také bude musieť zvýšiť svoju výkonnosť. Prijatou vyhláškou v septembri sme museli sa prispôsobiť tomu, že nemocnica bola zakategorizovaná na prvú úroveň samotnej optimalizácie siete nemocníc. Tým pádom výkony budú prehodnocované v rámci kategorizačnej komisie ministerstva zdravotníctva, a kde sa bude hlasovať o tom, že ktoré oddelenia, ktoré nemocnice či spĺňajú tie kritériá alebo nesplňajú, a tam sa posudzujú veľmi tvrdo výkony v jednotlivých oddelení. Zatiaľ to musím otvorene povedať, najlepšie hospodárske výsledky má chirurgické oddelenie. Podľa slov primátora mesta bude v najbližšom období hlavnou úlohou chirurgického oddelenia zvýšiť počty jednotlivých operatívnych výkonov. Hlavne tých operácií, ktoré môžu vykonávať na nemocnici v prvej a druhej kategórii, to je žlčník, slepé črevo a vnútorné orgány, čo nie sú niektoré operácie komplikované. Samozrejme, že od levockých chirurgov sa nedá očakávať, že budú operovať srdiečka, že budú operovať mozog, že budú operovať chrbtice, na to sú vyššie postavené pracoviská. Prostredníctvom marketingovej referentky nemocnice sme ponúkli možnosť vyjadriť sa aj riaditeľovi nemocnice inžinierovi Františkovi Lešundákovi, no ten ju nevyužil.